Čau, ja som Jakub a vítam vás u nového videa z novej série, čo ste myslím, že videli už začiatočné video z Minecraftu. Dáme snadná. Vytvárame svet a už sa to robí. A budú aspoň do 200 dielov. Takže to bude dosť dlhá séria. A sme tu. Mi nehovor. My sme boháči. My máme toto hovadiny. Toto kravy jedny. Bájom, aký som mohol jazdiť. Je to jedna 15, takže to je jediný problém. Ale inak je to úplne všetko. Ale tak netreba nič. 10%. Dobre. A toto má už som. Tak sa to volajú. Oni budú mať toľko polevok jedla. A nespavnujú sa tu žiadne nebole. Takže my... Dobre, asi vás povedal. Dve. Dobre. Ale ja by som blízko toho. Ale nie v tom, ale blízko toho. Tu máme zasobárňu na piesok. To určite na skla budeme robiť. Aj nie dneska. A potrebujeme... Neviem, či je to dobrý. Mi dá, jak padol to ten server. No, nie server, to ten mapa. Vzdialenosť, simulácia... dobre. A musel som si vytvoriť nový, takže ideme to. Ten už bude náš finálny. Akože ani je to dobré, nespavnujú sa tam, ale potrebujeme stringy, všetko a malo je tam jaskyn, takže potrebujeme veľa jaskyn, takže sme mohli dať taký, jak je tu. No, konečne, dobre, toto je. Toto som ja... Internet, nekúkať sa teda. Alebo čo ho zabijeme. On ma zabije. Kde voda? Vodu potrebujem, dobre, tu je. No, ok. Teraz? Alebo už asi. Dobre. No takže ideme normálne hrať. A krava, krava. Kurva. Dobre. Takže tak kde tu? Tu by som si urobil. Yes! Toto outsniper. By som dneska to takže zabiť led a takže si tu aspoň robiť základné nástroje, neviem, akože železo, ja mám takú historku. Toto na to ďalej robí. Ale dobré, naskakajme hore. Takže ja som išiel toto. Mám single. Kde je tá krava? Mám single. Single a diamanty. Vyťahujem diamanty, mám 4 diamanty. Som úplne natešný. Lebo cez mobil nájsť diamanty, to je dosť ťažké. No už som späť a proste mi spadli do lány. Takže je to hlúpe. Ja sa ozvem, lebo asi nemáte rani, keď ťažím stromy a všetko robím. Naťažím stromy, suroviny a uvidíme sa o chvíľučku. No teraz bežím za prasaťom. Keď dám si stále ruky. Takže aj. No, vyskačiť. Dobre, máme to. Keď to bude hlasno, to na druhý diel povedzte, že je to hlasné, alebo keď je to príliš tiché, tam mi povedzte, že to
to príliš ticho, alebo keď ja som príliš tichý. Takže... A ideme. Byl. Možno ja som dlhú dobu nenatáčal. Takže prepáčte a už budem natáčať aktívne. Nechcel to všetko so vidielka, lebo tam ja nechcem mať stromy, takže si chcem ich zase jeden. Dobre. Vyskúšame dedinu. Na takých sú dediny. Alebo... Ja zase som to bude chváliť. To je jedno. Takže dám a mám jednu voľnú. Dedina. Počkaj, som tam videl dedinu. Myslím, že tam je dedina. Yes. Je tam. Je tam dedina. Dedina, ideme do nej a tam máme rovno zlaté postele. Budeme blízko nej bývať. Ale potom, dobre. Tam nájdeme nejakú kovárnu. Posem. Dosť veľká dedina na to. Je tam kovárňa. Yes! Je tam kovárňa. Ideme rovno do kovárny. A tu budeme bývať. Proste nejaký dom si tu urobíme, ohradíme. Yes! Opraviť a je sláva. Budem mať 2 oxidiany. Bo tak. Yes! Zlato, jablka. No, toto krompač. Krompač sa nám bude hodiť, aj toto sa nám bude hodiť. Koka, ideme ďalej posmávať, lebo to není. Všetko, čo sme tu máme tu na postele. Ideme. Je tam dačo, len zvyknutý, že tam sú sedlo, ja budem mať koňa. Keď sa nám podarí, máme len 2. Sedlo, ja. Aby sme si mohli urobiť brnko. Dáte sa. Koník pekný. A ovce, ale však my tu budeme mať. Tatu. Yes, posteľ. Myslím, že by to bola dvojka. Iná by to boli 2 vedľa seba. Tu viem, že nie sú. Aj tu sú. Akože cestky. Prosím, také morálne. Obchodovať. Takže... ja som tu dobre. A budeme obchodovať s tým žiadny. Nasednúť. No prosím. Nasednúť. No dobre, no to ti dám, toto tvoje jedlo. Sorry. A nasednú teraz. To je teda aký neposlušný. Dobre. Serem. Aký poslušný. A ťa aj vypustím. Som mal voľnú. Ešte počkaj. Tu, to nie sú 2 dediny. Ok, to boli 2 dediny, to by bolo. Ty, kovár. Dávaš, počkaj. By som chcel také tvoje. Ďalej. Do kurva. Ty vole. No do... No to som nemala robiť. Ja utečem. Ne, on ma vyhodí. Dorič, on ide po mne stále.
Pomoc. Pomoc. Pomoc, pomoc. Ja to vyzerá kde. Aj toto som čo robil. Ty vole. Mám nápad. Ja nemám jedlo. Poď tu. Poď za mnou. Ja sa za čo nazerám. No, teraz si tu nevojdeš. No poď. Iba hneď želiesko. Jaj. Umřel som. Jakým to smerom bol, ja sa tam vrátim a uvidíme sa. A už vidím tú dedinu, takže tu by som to ukončil. Lebo už natáčam cez 10 minút, takže čau a uvidíme sa v tej dedine, trošku budem hrať za screenom a čus.